17-ročná Timea už v živote preskákala všeličo. Napriek nie veľmi optimistickým skúsenostiam sa na svet pozerá veselo. Vítam Timeu. Ahoj Timea, sadni si u nás. Timea, vítaj a rozprávaj, ako to s tebou bolo. No, keď som bola maličká, mala som 6 rokov, tak mi zomrela mamička. Potom môj otec začal piť alkohol, takže začal holdovať alkoholu. Nejak to s nami nezvládal, tak sme sa dostali do detského domova. Najprv do Bratislavy. Áno. Ale bolo také obdobie, že vlastne ty si ostala bývať s ním. Áno, bolo také. Keď mama zomrela, vy ste boli viacerí súrodenci? Áno, boli sme traja. Traja súrodenci? A ty si najmladšia? Áno, ja som najmladšia, potom mám staršieho brata, staršiu sestru. Oni ale neostali bývať s otcom? Ty jediná si vlastne zostala tam? Oni kam išli? Moja sestra išla k mojej... K tete? Áno, k tete a môj brat išiel tiež k strýkovi. Takže ja som ostala u otca. A spočiatku to išlo, ale nie dlho? Spočiatku to išlo a potom som nejak prestala to vnímať už, čo sa okolo mňa deje, tak brat napísal kurátorke. Áno, brat videl, že situácia sa zhoršuje. On ťa aj chodil navštevovať vlastne k tomu otcovi, takže on zrejme najlepšie videl, čo sa tam deje. Bolo to veľmi zlé? No, dosť. Čo znamená? Nosil si iné ženy. Domov. Otec. Aha. A tak to nebolo také najlepšie. Nebolo to najlepšie. A brat ti ako pomáhal vtedy ešte, keď si bola u otca? Nosil mi peniaze, lebo ani s peniazmi sme na tom neboli dobre. Koľko si mala rokov vtedy? Ja som mala 9. 9 rokov? Žila si v takýchto podmienkach? No áno. No a brat zrejme videl, že tá situácia je neúnosná? A tak potom napísal tej kurátorke a ona nás premiestnila do Bratislavy, ale tam sme mohli ostať iba 3 mesiace, pretože to je iba také... To ste boli v diagnostickom centre, áno? A potom sme nás premiestnili, vlastne sme sa dostali do Kolárova. Áno, do detského domova? Áno, do detského domova, do Kolárova. A tam nás nejak nemali radi, alebo neviem, môjho brata veľakrát aj zbili, aj nás. Ostatné deti? No, áno, väčší chlapci. Takže tam ste nemali dobré skúsenosti. Áno. A potom tiež sme napísali, aby sme sa dostali preč. A vlastne potom nás zase kurátorka premiestnila do Jelky, do detského domova. A tam sme už 8 rokov. Tam ste 8 rokov, teda hlavne ty, brat už je zrejme starší. No áno, ale tiež 8 rokov tam je v tom detskom domove, ale už ho premiestnili ako je v detskom domove blízko, ale vlastne už býva sám. Takže už nie. Ty máš koľko rokov? Ja mám 17. A dokedy tam budeš vlastne? Dokedy tam môžeš byť? Tam je to tak, že do 25-ky, ale nikto nevie, že kedy. Že čo s vami bude, ako to bude. Ty si ale veľmi pekne rozprávala o tomto zariadení. Ako to tam funguje? Funguje to ako v rodine, takže je to veľmi dobré. Nie je vás tam veľa detí? Nie, je nás tam máličko. Koľko? Teraz je nás tam 8. Áno. Ale pôjdu preč už 2 deti, takže bude nás menej. No a prečo si sa rozhodla práve brata pozvať? To som mala tak, že teraz v poslednom období pociťujem, že veľmi mi pomáha. Áno. A neviem, vlastne chcem sa mu za všetko poďakovať. A vlastne veľmi som mu vďačná za to, že mi pomohol. Aj keď som bola malá, aj teraz. Že sa vlastne stále o teba stará, že má určitý pocit zodpovednosti. Hej. No a brat je teda starší, on má 22 rokov, mladý chlapec. A čo robí? Pracuje už? Áno, pracuje. Teraz je šéfom, dá sa to tak asi povedať. Je šéfom? Tak je asi šikovný. No, poľnohospodárske práce robí tam a rozdáva. Áno. Že aj je veľmi spokojný, aspoň tak to hovorí. A vy ste spolu každý deň? Vy bývate teda každý inde, ale blízko seba? Áno, blízko seba.
No väčšinou sme každý deň, ale nie vždy to vyjde, lebo niekedy ho nevidím celý deň, lebo pracuje. A neviem, Ste na seba naviazaní? asi áno. Potrebujete sa navzájom? No hej, Je to pre teba najbližší človek? neviem povedať, či to je najbližší, ale je blízky veľmi. Je veľmi blízky. Ty spela veľmi pekne o ňom, že ti je aj brat, aj kamarát. Áno, To znamená, že sa mu môžeš vlastne so všetkým zveriť? áno, a on to robí tiež asi. So všetkým sa mi zdôverí a tak preberieme svoje problémy. Poďme sa pozrieť, či to vôbec bolo pre neho nejaké veľké prekvapenie, keď Janko za ním zašiel a pozval ho k nám. Jelka je prekvapivo veľká, ale ja už som pred detským domovom, v ktorom býva Eduard. Je to taký žltý domček, tuto oproti. Poďme za Edom. Jo, pastor Háza. Zas. Jo, pozor, pes. Je to tu dosť veľké. Kombajny. Zákaz fajčenia. Zamknuté. No pekné to tu majú, len keby tu nejaké ľudia boli. No nič, tak musí sa tu pokúkať a uvidíme, že či niekoho nájdeme. Sme kúsok od detského domova, kde som našiel poľnohospodárske družstvo a keďže Edo vraj robí v poľnohospodárstve, mohol by tu byť. Dobrý, hľadáme Eda. Edo, tu je, to je chlap. Edo, čau. Ty si Edo, čau. Dobre. A ty tu robíš? Áno, hej, Máš nejakých 22 rokov? 21. 21? Hej, Nech sa páči. Niekto ti poslal poštu pre teba. Prosím ťa, kto by ťa mohol pozývať do pošty pre teba? nejakí rodinní príslušníci. Akí rodinní príslušníci? Kto napríklad? Nemám tušenie. Netušíš, či tušíš? Nie. Nevieš vôbec. Kamaráti nejakí? Ale to sa môže. Frajerky? To zase nie moc. Preč? Neviem. Čo, jak nemáš frajerku? Zatiaľ mám. Máš? Všetko v poriadku, hej? Hej. Počkaj, jak to je? Už máte pokosané, pozbierané všetko, čo treba? Môžeš dojsť do Bratislavy na nakrúcenie do televízie? Hej, môžem. Dalo by sa? Zás. Kamoši ťa dovezú na tomto? Na tom to nie, určite. Na tomto nie, ale máte nejaké vozidlo, ktorým by si sa mám vedel vlastné, hej. Ty máš vlastné auto? Hej. Uveriteľné. Gratulujem ti, chlapče. Vidíme sa v STV? Hej. Super. Dohodnutý. Katka, toto je Edo, má vlastné vozidlo, takže sa dovezie a uvidíme sa aj v štúdiu.